školáci si prevzali koncoročné vysvedčenia. Uplynulo 75 rokov od prvých deportácií Židov. Do ulic Bardejova prišiel časopis Nota Bene. Dobrý večer, vitajte pri poslednom júnovom vydaní správ Bardejovskej televízie. Aj dnes sú pripravené aktuálne informácie. Vitajte pri ich sledovaní. Základné a stredné školy na Slovensku dnes ukončili školský rok. Žiaci si prebrali vysvedčenia a začína obdobie dvojmesačných prázdnin. Ako to dnes vyzeralo na jednej zo základných škôl, vám prinášame v nasledujúcej reportáži. Školskému roku dnes definitívne odzvonilo. Žiakov dnes dopoludne čakal už len príhovor riaditeľky a po ňom prišlo vytúžené vysvedčenie. Jednotky, ale ešte zatiaľ neviem. Myslím, že je to také tajné, ale vydržím to. Chcem jednotky. Dobre, celkom. Z roka na rok sa mení nielen škola a osnovy, ale aj samotní žiaci. Nemenné však ostávajú pestvá, ktoré stváral na škole každý. Bil som sa kus. S kým? Ukáž. S Míšom. A prečo? Čo ťa nahnevalo? Tá provokoval. Zapárala. Priestor na obhajobu sme samozrejme dali aj protivníkovi Mišovi. Niekedy sa poprovokujeme, pobijeme sa a potom už je to v pohode. Budete sa ešte byť? Myslím, že nie. A keď bude provokovať ďalej, dostane zas? Tá neviem, už asi nebojem na 5. ročník s ním, takže... Čo sa stalo medzi múrmi školy, to nech tam aj ostane. Dôležité je, že prichádzajú 2 mesiace leňošenia a zábavy. Ja by som išiel na more. Na more. A kde? Do Chorvátska. Pôjdem na dovolenku až ku babke. Na kúpalisko, dneska na chatu spať a ešte na chatu tam ísť cez prázdniny chodiť a na dovolenku do Bulharska. Želám našim deťom, aby nesedeli len pri počítačoch, ale aby využili čas letných prázdnin na letné radovánky. To znamená, aby chodili aj na kúpaliska, aby išli pekne do prírody, kde načerpajú zdroje nových síl a budeme sa tešiť na nich 4. septembra 2017 na školskom dvore. Tešíme sa na prázdniny! A radosť školákom možno urobí aj ponuka Šarišského múzea v Bardejove, ktoré pre úspešných žiakov i študentov pripravilo zaujímavú odmenu. Stačí, ak v prvý júlový víkend predložíte svoje vysvedčenie s čistými jednotkami a do expozícií múzea sa môžete pozrieť zadarmo. Zdá sa a po včerajšku je to už viac ako isté, že tohtoročným jarmokom sa začne písať nová kapitola sprievodných podujatí. Deň pred oficiálnym otvorením stredu 23. augusta sa v našom meste bude konať odborná konferencia venovaná konceptu Smart City. Včera, to jest vo štvrtok, to pri svojej neformálnej návšteve Bardejova potvrdil viceprezident Európskej investičnej banky Vasil Hudák. Práve pod odbornou gesiou tejto finančnej inštitúcie sa bude konferencia konať. Predstava je taká, že by sme zorganizovali v rámci jarmoku, tesne pred oficiálnym zahájením, by sme zorganizovali zrejme v stredu po obede konferenciu, kde by sa zúčastnili jednak zastupcovia miest a obcí. Boli by tam zastupcovia z vládnych inštitúcií, zatiaľ len potvrdené zastupcov ministerstiev ekonomiky, hospodárstva z Poľska, z Maďarska, Chorvátska. Hovoril som aj s kolegom, viceprezidentom Európskej komisie, Marošom Ševčovičom, ktorý mal to záujem. Takisto samozrejme zastupcovia slovenskej vlády, prezident Európskeho výboru regiónov, pán Markula. Takže záujem je o to veľký, pretože tá téma Smart Cities, rozumieme, sa je veľmi aktívna a veľmi populárna, taká sexy téma. Myslím si, že pre Bardejov by to bolo veľmi dobré aj z toho hľadiska, že Bardejov ako historické mesto, ktoré sa stará, zveľaďuje svoju históriu, zároveň je aj mesto, ktoré už myslí dopredu na tie moderné aspekty,
projekty svojho rozvoja, takže to zladenie histórie a moderného vývoja, modernizácie je niečo, čo by bolo veľmi zaujímavé práve aj ako Bardejov, ako určitý symbol alebo príklad tohto. Takže sa veľmi na to teším. Myslím si, že tam bude mať nejakých 60-70 ľudí a že to bude pre Bardejovský jarmok veľmi dobrá príležitosť na prezentáciu. Ako už bolo povedané, spoluorganizovaním tejto konferencie chce samospráva naštartovať kvalitatívne vyšší úroveň sprievodných podujatí tradičného Bardejovského jarmoku. Podujatí, ktoré by zaznamenali vyššiu pridanú hodnotu a ktoré by prilákali do Bardejova európske kapacity z rôznych oblastí života. Koncept Smart Cities znamená, že mestá budú kľúčom a uzlom pre budovanie novej synergickej infraštruktúry, ktorú potrebujeme pre ekonomiku 21. storočia. Tá bude o spracovaní dát, o udržateľných energiách a zdieľanej ekonomike. Koncept inteligentných miest pochádza z Nemecka, kde firmy v minulosti zadefinovali, že vďaka rozvoju internetu a digitalizácie sa zmení celý systém fungovania spoločností, ktoré dokážu zefektívniť výrobné a pracovné postupy a zvýšiť tak efektivitu, priniesť úspory a vyššiu pridanú hodnotu. Pri príležitosti 75. výročia deportácií židovského obyvateľstva sa v stredu podvečer stretli pri pamätníku predstavitelia židovskej obce, zástupcovia mesta i občania. Podujatia sa za prísnych bezpečnostných podmienok zúčastnil aj ambasádor Izraela na Slovensku. Po úvodnom príhovore tlmočenom v slovenčine a aj angličtine sa slova ujali študenti gymnázia Leonarda Štekela, ktorí priblížili hrozivé udalosti našich dejín. A až 81% židovských domácností v Bardejove prišlo o živobytie. Nasledovalo zapálenie 13 pamätných sviečok pod tabuľami s menami. Potom sa prítomným prihovoril ambasádor štátu Izrael Zvi Aviner Vapny. Prihovor Emila Abrahama Fiša predniesla výkonná riaditeľka výboru pre záchranu židovského dedičstva v Bardejove Orit Štiglicová. Napokon viceprimátor Vladimír Savčinský prítomných oboznámil s plánmi mesta poskytnúť spoluprácu pri ďalších etapách obnovy a zachovaní židovského dedičstva. Dovolte mi, aby som sa v mene predstaviteľov mesta Bardejov, Bardejovskej samosprávy na čele s primátorom Borisom Hanuščákom naopak ja poďakoval tým, ktorí tomuto miestu začali vdychovať génius voci. Záver pamätného stretnutia patril vyhláseniu výsledkov eseistickej súťaže, podpisu zmluvy o budove zhromaždenia a vystúpeniu kresťanských obyvateľov mesta. Myslím si, že je to veľmi dôležitá udalosť, pretože je prínosná mladým ľuďom. Niektorí napísali na papiere pravdivú históriu. Som presvedčený o tom, že sa o nej vďaka tomu veľa naučili. Bolo to prekrásne. Páčila sa mi hlavne účasť detí, komunity a páčil sa mi spôsob, ako s nami komunikovali a ako dali srdce do toho, čo robíme. Po pamätnej udalosti sa vybraní hostia presunuli do priestorov suburbia, kde sa konal otvárací ceremoniál renovovanej židovskej synagógy. Je to prvýkrát, čo som v Bardejove, prvýkrát, čo vidím suburbium, takže sa teším na prezentáciu všetkého. Počul som veľa o tomto projekte, takže viem, že pracovníci urobili vynikajúcu prácu. Je to dôležité nielen pre židovskú komunitu, ale pre každého, kto žije v Bardejove. Ľudia s neľahkým životným príbehom, takí, ktorých dostal na dno alkohol, ale i takí, ktorým v ťažkej chvíli nepodala pomocnú ruku vlastná rodina. Šancu na lepší život im dáva predaj známeho časopisu Nota Bene. Od utorka tohto týždňa sa vám budú prihovárať aj v uliciach nášho mesta. V Bardejove žije približne 100 ľudí bez domova. V uponáhľanom svete ich často prehliadame a predsa sú súčasťou nášho sveta. Mnohí by sa radi socializovali a mali svoje skromné zázemie. Pomocnú ruku takým, ktorí o ňu stoja už 16 rokov na celom Slovensku, podáva časopis z dielne občianskeho združenia Proti prúdu, ktorý je známy pod názvom Nota Bene. V utorok dopoludnia zavítali jeho vydavatelia do senior centra v Bardejove. Nota Bene funguje od roku 2001. Má 30 000 predaných výtlačkov za mesiac.
mesiac a teraz sme zistili, že má 101 tisíc čitateľov. Veľmi sa snažíme, aby v časopise sa písalo niečo inšpiratívne, aby sa to nestalo len nejakým nástrojom pomoci, ale aby to bolo pre toho človeka, kto si to kúpi, tak aby to bolo pre neho obohacujúce. Vy si chcete kúpiť niečo, čo chcete a tým pádom pomôžete aj človeku bez domova. Do nášho mesta prišiel časopis z iniciatívy riaditeľa zariadenia sociálnych služieb a senior centra Martina Jutku. Pre predaj periodika vytipoval 4 ľudí bez domova. Do ulíc prvýkrát vyšli za pomoci zástupcov občianskeho združenia a Martina Jutku v utorok do obeda. Predajné miesto ABčko Centrum, náš predajca Pavol, obchodný dom Kaufland, naša predajkyňa Maria, stanica Bila, obchodný dom Centrum, naša predajkyňa pani Nadia Korbová. Predajné miesto Radničné na meste Bardejov a predajca Ľubomír. Pre každého predajcu platia isté pravidlá. Musí byť triezvy, slušný, označený menovkou a fotografiou. Z každého predaného čísla dostáva polovicu sumy. Predajca príde na predajné miesto s tým, že nevtieravo formou ponúka či už letačiky alebo časopisy notabene. S tým, že stretáva sa či už s pozitívnou odozvou alebo negatívnou. Premiéra notabene v uliciach Bardejova bola úspešná. Každému sa podarilo predať niekoľko čísel a našli sa aj štedrejší kupujúci. Zatiaľ predáva 4 časopisy, takže si myslím, že na začiatok celkom fajn. Poznáte notabene? Nie, zatiaľ som ho nečítala. Ale prvýkrát ste aj podporili a kúpili. Áno. Je to dobrá vec podľa vás? Ja myslím, že hej, treba podporovať. Áno, poznám časopis notabene a bývam v Prešove síce, som rodák od Bardejova, ale v Prešove to je tiež. V Bratislave som sa s tým stretol. Je tam aj dobré čítanie, ale treba takýmto systémom podporiť aj tých ľudí, ktorí to robia. Je to dobrá vec. Všetko je tam dobré. Človek má viac informácií. Viete si aj teraz kúpiť? Áno. Spoliehame na Bardejovčanov, áno, obyvateľov mesta, pretože títo ľudia potrebujú pochopenie, podporu a samozrejme aj materiálnu nejakú drobnosť k tomu. Nebojte sa teda pristaviť a hoci len prehodiť pár slov s predávajúcim. Príbeh notabene totiž nie je iba o peniazoch, ale aj o socializácii a prijatí človeka v spoločnosti. Občianske združenie Nevyautuj autistu funguje v našom meste viac ako rok. Založili ho mamičky detí s autizmom a Aspergerovým syndrómom. Zatiaľ tvoria len malú skupinku rodín s deťmi, o to väčšie sú ich ambície pomáhať aj druhým rodinám. Založenie tohto občianskeho združenia malo celkom prozaický dôvod. Keďže mám syna autistu, tiež som nevedela, ku ktorému lekárovi sa mám hlásiť, kam sa môžem prihlásiť, aby mi niekto pomohol, kam s tým dieťaťom treba chodiť na nejaké terapie. V podstate som všetky informácie čerpala len z internetových stránok, ktoré aj tak nie sú dostatočné na to, aby rodič vedel, čo teraz robiť. Toto bolo taký môj spúšťač, že som si povedala, že nebudem čakať na to, keď to niekto urobí, ale spravím to. Ja pokúsim sa o to, aby ten autizmus už nebol takým strašiakom veľkým. Naše občianske združenie sa zameriava hlavne na tú osvetu o autizme, ale dali sme si aj taký cieľ, že chceme združiť tie rodiny v Bardejove, možno v Prešovskom kraji, ktoré majú detičky s autizmom s Aspergerovým syndromom. Aj preto uplynulý piatok zorganizovali v telocvični súkromnej strednej odbornej školy na Hviezdoslavovej ulici, ktorá im vyšla v ústretí, prvú spoločnú akciu pre deti a ich rodičov. Mal chygeu. Nejde. Nejde. Na prvý pohľad hravé, výnimočné i neposedné malé šidlá, avšak so špecifickými príznakmi v oblasti sociálnych vzťahov, hry, záujmov a predstavivosti. Autistické deti sú úžasné v tom, že jednak sú úprimné a jednak určite nie sú hlúpe. A potrebujú špeciálny typ starostlivosti i vzdelávania. Aj vďaka tomu sú potom schopné pochopiť a prispôsobiť sa do určitej miery tomu nášmu svetu. Dobre, roztiahni prsty. Ešte prstek druhý.
Na prvom stretnutí rodičia s deťmi vytvárali spoločný obraz s otlačkami rúk. Je to v podstate niečo ako naše logo, keď si pozrú na našej stránke. No a potom to bude voľné. V podstate, kto má rád kreslenie, tak bude kresliť, kto maľovanie, maľovať. Môžu behať, majú veľký priestor, takže sa vyšantia. Nie, tak. To je taká prvá pilotná vaša akcia, áno. Plánujete teda aj do budúcnosti niečo podobné? Určite, určite by sme chceli aspoň raz za pol rok zatiaľ. Uvidíme, aký bude záujem. Zároveň pozývate na podobné akcie, ktoré budete organizovať ďalších rodičov, ktorí ešte o vás nevedia. Určite pozývame srdečne, všetci sú vítaní. Bardejovskí policajti objasnili v uplynulých dňoch dva prípady podpálených chát v bardejovskej chatovej oblasti Kyra. Vyšetrovateľ obvinil 26-ročného Bardejovčana zo zločinu poškodzovania cudzej veci a prečinu porušovania domovej slobody. Uplynulý týždeň počas noci z útorka na stredu zašiel obvinený do chatovej oblasti Kyra, nachádzajúcej sa nad sídliskom Družba. Na oplotení pri jednej z chát vystrihol dieru a podpálil rekreačnú chatu. Následkom požiaru došlo k úplnému zhoreniu chaty, ale aj priľahlej hospodárskej budovy. Požiar sa však preniesol aj na susednú chatu, na ktorej zhorelo podkrovie. Majiteľovi prvej chaty vznikla škoda v predbežnej výške viac ako 6000 eur a majiteľke druhej chaty škoda v predbežnej výške 3000 eur. Do chatovej oblasti Kyra sa však obvinený znova vrátil cez víkend. Počas noci zo soboty na nedeľu opäť prestrihol oplotenie pozemku pri jednej z tamojších rekreačných chát a opäť založil požiar rekreačnej chaty. Plamene chatu úplne zničili a jej majiteľovi vznikla škoda v predbežnej výške približne 20 000 eur. Bardejovský vyšetrovateľ po znesení obvinenia 26-ročnému Bardejovčanovi spracoval podnet na jeho vzatie do väzby a umiestnil ho do celej policajného zaistenia. Súdca sa s návrhom na väzbu stotožnil a obvineného vzal do väzby. V prípade dokázania viny mu hrozí trest odňatia slobody na 3 až 8 rokov. Motívom tohto činu podľa Daniela Džobaníka boli osobné dôvody podpaľača. Je pri kormidle bardejovského futbalu niečo viac ako týždeň a zatiaľ iba spoznáva kolektív. Reč je o novom trénerovi bardejovského futbalového áčka Richardovi Kužmovi. Na tomto poste nahradil Jozefa Kukulského a my sme ho včera zastihli akurát pri intenzívnom tréningu. Richard Kužma je Poliak, má za sebou niekoľko otrénovaných rokov v rôznych poľských kluboch, naposledy v Novom Sonči a pred niekoľkými dňami prijal ponuku realizačného tímu bardejovského Partizána, aby sa stal hlavným trénerom. Opatrný vo svojich vyjadreniach, pomerne zásadový tréner, ktorý nám rozhovor poskytol až po skončení tréningu, argumentoval tým, že nechce, aby jeho zverenci prípadne poukazovali na to, že kým oni trénujú, on sa v úvodzovkách ulieva pre médiá, sa s nami podelil o svoje prvé dojmy. Chcel by som to povedať tak, ako to vidím a cítim. Som v Bardejove prvý týždeň a presviedčam sa, že je to družina chlapcov, ktorá chce pracovať. Sú to ambiciózni chlapci, ktorí prichádzajú na tréning a chcú sa na sezónu dobre pripraviť, dobre odviesť svoju prácu. A ja som s týmto poznatkom spokojný. Hovorím s nimi po poľsky a vidím, že počúvajú. Presviedčam sa o tom tak, že neskôr moje pokyny realizujú na tréningu. Vidno, že im nielen rozumejú, ale že ich aj naplňajú a to je veľmi dôležité. I rozumiejú, ale predovšetkým slúchajú, to je bardzo vážne. Futbalová sezóna začína 29. júla a ak chcete vedieť niečo viac o plánoch nového trénera bardejovského futbalového áčka, nezabudnite si pozrieť naše útorkové vydanie Športu bardejovskej televízie, kde na vás okrem iného bude čakať aj celý rozhovor s Richardom Kužmom. Jeho poslaním je prekonávať politické, sociálne, kultúrne a náboženské hranice medzi jednotlivými národmi a ľuďmi, ako i hranice v nás všetkých. Hovoríme o mierovom behu Farby mieru, ktorého účastníci zavítali do Bardejova v útorok krátko popoludní.
Na radničnom námestí ich čakali deti z materských škôl, ktoré sa o behu dozvedeli okrem jeho hlavného poslania napríklad aj to, že beh k nám na Slovensko zavítal z Českej republiky a pokračovať bude do Poľska a ďalej do Bieloruska, že je to najdlhší štafetový beh s horiacou pochodňou, ktorý prebieha cez viac ako 140 krajín sveta, či to, že obsahuje mierové kresby, ktoré vytvorili deti a sú obsiahnuté vo všetkohovoriacom názve Mier začína u mňa. Mierový beh v našom regióne začal v pondelok v Poprade a pokračoval na trase Kežmarok, Spiská Belá, Stará Ľubovňa, Plaveč, Ľubotín, Čirč, Bardejov, Zborov, Svidník až na hraničný priechod Vyšný Komárnik. Jeho medzinárodní účastníci tak vyjadrili odveku túžbu po miery prítomnú vo všetkých kútoch sveta. Výstava kresieb zase nadväzovala na výstavu z minulého roka, kedy bolo okolo Rímskeho Kolosea umiestnených vyše 400 kresieb žiakov talianských škôl. Tento projekt bol jedinečnou príležitosťou, ako sa mladá generácia môže zamyslieť nad neustále aktuálnou témou mieru vo svete, pričom podanou veľmi jednoduchou, ale o to účinnejšou formou svojich dospelých účastníkov behu. A teraz je už pripravený prehľad udalostí z prvej polovice tohto týždňa. V utorok sa na mestskom úrade zišli riaditelia škôl, aby spoločne bilancovali koniec školského roka. Stretnutie sprevádzala rozlúčka s riaditeľom základnej školy na Vinbargu Petrom Maslejom. Jeho nástupcom bude Igor Drotár. Hovorilo sa aj o prechode detských jaslí z gescie oddelenia školstva a telesnej kultúry pod oddelenie sociálnych vecí. Dôvodom je novela zákona, ktorá definuje prácu v jasliach ako sociálnu službu. Pred týždňom v piatok sa nad Bardejovom strhol prudký lejak, ktorý priniesol obavy z poškodenia majetku. Búrka vyhnala do práce hasičov, mestský podnik Bapoz i príslušníkov mestskej polície. Ako v rozhovore pre našu televíziu uviedol zástupca náčelníka mestskej polície Pavol Čekan, problémom boli hlavne kanálové vpuste, ktoré nestíhali odvádzať vodu z úsekov ciest. Menšie problémy riešili aj hasiči, ktorí dávali do poriadku dva polámané stromy. Po polhodinovom daždi napokon zásahové zložky žiadne iné problémy nezaznamenali. Okresné riaditeľstvo policajného zboru v Bardejove prosí o pomoc pri pátraní po nezvestnej Tamare Soukopovej z Dlhej Lúky. Tá 24. júna ráno bez vedomia svojej babky odišla z miesta svojho trvalého bydliska a odvtedy o sebe nepodala žiadnu správu. Nezvestná je vysoká 165 cm, je zavalitej postavy, má zelenohnedé oči a dlhé rovné hnedé vlasy. Naposledy mala oblečenú čiernu sukňu, krátke maskáčové tričko a obuté mala svetlosivé topánky. O pár hodín končiaci jún podá žezlo mesiacu búrok a horúčav. Všetkým školákom želám krásne leto a prázdniny a nám ostatným príjemný prvý júlový víkend. Dovidenia.